že, milí kamaráti, viete čo? Ja sa chcem s vami dlho rozprávať a chcem, aby sme sa dlho spolu rozprávali. Také blahové pointillizmy tu zobrazujem. No, že iného nepoznám, áno, možno. Ale že... Toto je bajzár, no. Ale že dobre. A že ja sa chcem, aby sme sa dlho rozprávali. No. Chcem, no. OK. Je to také... Toto je môj podpis na sebe. Aha, dobre. Bože, že... že... Čo inak, čo inak, čo inak... Čo inak, čo... Že... Čo je? Sobota? Aha, sobota, OK. Že bola čo ukazovala, alebo čo do kamery. Aha, šnúrky. Šnúrky mám. A že prečo robím tento videoklip? Mne sa to chce vyplniť svoj čas touto činnosťou sa mi chce. Zapnem si to a jednoducho sa niečo deje, no. Aha. Môžete použiť webovú kameru, myslím všetky dostupné webové kamery, napríklad USB, teda, by mali byť funkčné vo všetkých systémoch súčasne dostupných. Mobil môžete použiť na nahrávanie, že máte foťačík a videokameru, tak stačí videokameru, môžete nahrávať. Ale ešte aj 10 rokov starý fór nemôže nahrávať videoklip. A potom si to dáte na YouTube. A už tam máte a potom to už tam je. OK, porozprávame sa. Ahoj.